Polski Związek Hokeja na Lodzie wystawił list intencyjny i rozpoczął procedurę przyjęcia w poczet członków nowy zespół. Zespół, który nazywa się Klub Hokejowy Szakale, będzie występował w lidze pod nazwą HT Jackals. Będzie to zespół, który w sezonie 2014-2015 wystartuje w MHL-u. My obecnie pracujemy bardzo intensywnie nad startem tego zespołu, a jednocześnie pan Mirosław Michałek reprezentuje firmę Hockey World, która w całym roku 2014, i to można już powiedzieć oficjalnie, będzie partnerem także polskiej reprezentacji oraz jest odpowiedzialna za projekt MHL. To w skrócie, co ja chciałem przedstawić w imieniu Polskiego Związku Hokeja. Chciałbym, żeby Mirosław powiedział, na czym ten projekt będzie polegał, jacy to będą trenerzy, jacy to będą zawodnicy, gdzie będą rozgrywane mecze oraz o chęci startu w Pucharze Polski 2014-2015. Dobrý večer. Môžem slovensky, áno, nebude problém. Okay. Dobre. Prosím vás, takže ja som v prvom rade chcem poďakovať pánovi prezidentovi Halasikovi, že sme sa dohodli na tomto našom projekte a že ho zobral vlastne za svoj. No a našim zámerom je vlastne vstúpiť do MHL, do Medzinárodnej hokejovej ligy, juniorskej ligy a vychovať mladých hráčov. No a ja by som to povedal od začiatku, tento projekt vlastne, ja na tom pracujem 1,5 roka a môjim partnerom je bývalý hráč NHL a KHL, slovenský reprezentant Ľuboš Bartečko, ktorý je vlastne dnes ešte stále aktívny hráč, ale on prišiel s tým, že v Poprade začal stavať novú arénu, nový športový komplex spolu s jeho kamarátom Radom Suchým, takisto bývalým hráčom NHL a KHL, takisto slovenský reprezentant. No a vlastne nejakým spôsobom ja s Ľubošom spolupracujem v hokejovej oblasti už 12 rokov. No a dohodli sme sa na tom, že urobíme tento projekt v Poprade, ale pod hlavičkou ako Poľského hokejového zväzu, to znamená klub HC Jackals bude členom Poľského zväzu ľadového hokeja. Ale bude hrať v Poľsku svoje domáce, teda v Poprade svoje domáce zápasy s tým, že niektoré zápasy, ktoré budú nejak atraktívne, možno zaujímavé, sa odohrajú v Poľsku, či už v Krakove alebo v Katoviciach, to už bude otázka tej nejakej ďalšej dohody. Čo sa týka, ako pán Vilinský povedal, hráčskeho kádra, respektíve trénerov, my ešte nie sme tak ďaleko, aby sme vedeli dnes povedať, že budú tam tí alebo tí hráči, budú tam tí a tí tréneri, aj keď samozrejme v hlave nejaké plány máme, predstavy máme, ale našou prvoradou úlohou dnes je dotiahnuť do konca vstup, respektíve zoficializovať licenciu MHL, ktorá bude samozrejme až po novom roku, keď zdokumentujeme a zdokladujeme všetky požiadavky, ktoré vedenie MHL na nás má. V prvom rade je dôležité dať dohromady garancie od našich sponzorov, od našich partnerov a túto úlohu som si dal do 31.1. Takže my máme zatiaľ súhlas z Moskvy na to, aby sme hrali MHL, keď splníme samozrejme tieto požiadavky, tieto podmienky, no a na tom sa teraz pracuje. Takže zatiaľ sme v tomto štádiu, na takejto úrovni a ja si myslím, že keď sa stretneme o mesiac, takže už určite budeme vedieť podstatne viac a budeme vedieť povedať už presne, v akej pozícii sa nachádzame. Chcem povedať len toľko, že vzhľadom na to, že budeme hrať pod Poľským hokejovým zväzom alebo budeme členom Poľského hokejového zväzu, tak samozrejme v našom kádri budú takisto aj poľskí mladí talentovaní hokejisti, pretože pán Halasik spolu so svojimi ľuďmi má nejaké ciele s poľským seniorským hokejom a my chceme vlastne pomôcť vychovať mladých poľských hráčov a pomôcť vychovať mladých poľských hráčov, ktorí budú túto krajinu aj reprezentovať v budúcnosti v seniorskom hokeji. Takže zatiaľ len toľko. Ja chciałem jeszcze dodać, że ten projekt jest w całości pomysłem pana Hałasika i pana Michałka.
i on może być realizowany i będzie realizowany tylko przy obecności pana doktora Hałasika, prawda? Áno. Druga rzecz, o której jeszcze Mirosław nie powiedział, tam będzie wielu graczy z Polski i także jeden z trenerów najprawdopodobniej będzie Polakiem, natomiast cały zespół będzie skupiony na graczach czeskich, poza polskimi oczywiście, czeskich, słowackich i z północnej Ameryki, czyli Kanadyjczycy plus Amerykanie. Jest to dla nas także wielka szansa, bo gracze, którzy mają polskie korzenie, chociażby w Kanadzie czy w Stanach, po 2 latach grania w polskim zespole w tak poważnej lidze mogą starać się o polskie obywatelstwo, podobnie zresztą jak słowaccy czy czescy zawodnicy. My o tym już rozmawiamy od ponad 3 miesięcy, jeżeli się nie mylę. W tej chwili już zostały listy wystawione i tak jak Mirosław powiedział, zaraz po nowym roku będziemy już mieli oficjalnie dokumenty z MHL-u, projekt jest już właściwie sfinalizowany, a pomiędzy Polskim Związkiem Hokeja a Hockey World jest podpisane porozumienie do współpracy i to ma być współpraca wieloletnia. To nie jest projekt, który ma ruszyć tylko w sezonie 2014-15, ale on ma być kontynuowany w dłuższej perspektywie, również rozwijany o dużo poważniejszy projekt, ale o tym na razie nie chcielibyśmy powiedzieć. Jeżeli ktoś ma pytania do mnie lub do pana Mirosława, to zapraszam. Jakie będą zasady rekrutacji naboru do tej nowej drużyny? Będzie jakiś draft ogłoszony, czy jak to się będzie odbywać? Jaki sposób rekrutacji, w jaki sposób wybierać zawodników? Jak budú pozyskiwanie graczy do tego? Našou predstavou v podstate máme v pláne urobiť kemp, kde sa zúčastní 50 hráčov. Aspoň 50 hráčov a z toho samozrejme tréneri spolu s nami a spolu s manažmentom si vyberú hráčov, ktorí v podstate budú hrať túto súťaž. Ale na takim kempie, to ja się tak obawiam, że jak przyjedzie 20 Słowaków i 10 Polaków, no to nasi nie mają szans, żeby się dostać. Nie. Tam každopádne polskí hráči budú mať svoje miesto, budú hrať a našim zámerom je dať im priestor a pomôcť im hokejovo rásť. Takže to určite nebude tak, že keď bude, ja neviem, 20 Čechoslovákov alebo Američanov lepších, že ostatní tam nebudú, to nie. V žiadnom prípade. My máme proste nejakú predstavu a my chceme na tom pracovať, lebo ja viem, že toto nie je záležitosť jedného roka, jednej sezóny, ale to je záležitosť dlhodobá a práve preto chceme trpezlivo pracovať. Našou úlohou nie je hneď vyhrať tú súťaž, samozrejme, ale proste hrať dobrý hokej, byť dobrým partnerom, dobrým súperom pre tie týmy, aby sme proste hrali normálne zápasy, normálne výsledky. Takže tu nejde absolútne o to, či budeme prvý alebo... Prosím? Budúci rok tam budú hráči 94 ročník a mladší. Jeszcze jest jedna ważna sprawa, hala, która powstaje w Popradzie, za którą Lubosz Barteczko odpowiada między innymi. Ona będzie najprawdopodobniej oddana już pod koniec sierpnia przyszłego roku. Jeżeli opóźnienie następowałoby, to na miejskiej arenie w Popradzie ten zespół mógłby rozgrywać. To je naša predstava, ale to ešte sme o tom nerokovali s vedením mesta. My chceme proste hrať v našej vlastnej aréne a keď nám to nevyjde, tak budeme hľadať druhú alternatívu na tie 2-3 mesiace, kým sa dokončí táto hala, kde budú vlastne hrať Šakali. Ja mam pytanie, czy to będzie MHL ta najwyższa, czy to będzie ta jakby druga? Nie, najvyššia. To je náš cieľ a ja nemám ani záujem hrať tú nižšiu súťaž. Našou úlohou je a zámerom je hrať MHL A. Czy to będzie filia któregoś z zespołów? Prosím? Czy to będzie jakaś filia któregoś z zespołów występujących w KHL? Jakaś będzie współpraca z jakimś? Takto nebudeme spolupracovať s nikým, čo sa týka KHL, pretože my máme zatiaľ predstavu hrať ako jeden tím
A čo sa stane za 2-3 roky tu v Poľsku, či tu bude záujem hrať KHL, pretože keď dnes hrajú KHL Medvešťak Záhreb, ako je možné, že sa aj tu bude hrať, neviem. Takže my zatiaľ budeme trpezlivo pracovať len s tými našimi hráčmi a už potom sa to bude rozvíjať ďalej táto myšlienka. Zatiaľ začíname tu. Czy wszystkie mecze jako gospodarz będziecie grali w Popradzie, czy również w Polsce jakieś mecze są przewidywane? My budeme hrať v Poprade, ale ako som už hovoril, budeme niektoré zápasy hrať aj v Polsku. Gracze będą mieszkać w Popradzie, tak? Gracze w Popradzie. Ubytowanie. Áno, tam všetko bude tam, áno. Lebo ten komplex vlastne je hokejová hala, basketbalová hala, hotel, wellness, reštaurácia, gym, všetko. Všetko budú mať proste v jednom bloku. Preto chceme, to je vlastne zámer Luboša Bartečka, aj môj, aby sme mohli vychovávať hráčov v podstate, aby sa celú dobu mohli venovať škole, samozrejme, a hokeju. Inne pytanie, czy Anton Danko jeszcze w Popradzie jest? Je ešte, áno, je. Práve za ním sa chystáme na stretnutie takisto. Chceme samozrejme ho o tom informovať, aby o týchto veciach vedel, pretože tu sa prvýkrát oficiálne o tom hovorí, takže samozrejme budeme s ním. Áno. No, tak, dobre. Jeśli chciałem zapytać, czy przedstawiciele byli już w Popradzie, czy oglądali obiekty? Takto, vzhľadom na to, že v Poprade sa už hrala KHL, tak oni to mesto poznajú, ale tento náš objekt ešte neboli pozrieť, pretože, ako som povedal, my sme včera dostali súhlas z Moskvy, že dobre, môžeme hrať MHL, keď splníme tie podmienky, ktoré sú, to znamená, že ešte nebol priestor na to, aby niečo prišli pozrieť. Władze w jakiś sposób już wyraziły przystąpienie do tej drużyny. A druga rzecz, czy są przewidziane jakieś proporcje, jeśli chodzi o narodowości samych graczy w drużynie? Czy jest przypisane na przykład ileś miejsc dla Polaków, dla Czechów? Takto, my vzhľadom na to, že nebudeme ruský tím, tak môžeme mať skladbu mužstva akúkoľvek. Či bude 10 Slovákov, 10 Poliakov, 10 Čechov, to je úplne jedno. Keby sme boli ruský tím, tak tam sú podmienky dané, že myslím dvaja import hráči môžu byť. Tu jeszcze jest ważna sprawa, ten zespół będzie ściśle współpracował z SMS-em w Sosnowcu na zasadzie także wymiany zawodników i możliwości pozyskiwania zawodników z Sosnowca, żeby podnosić poziom sportowy, a także możliwość uczestniczenia w treningach zawodników ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Sosnowcu właśnie w Popradzie. My o tym już także rozmawialiśmy i to jest także ustalone. Czy jeszcze może ktoś chciał o coś zapytać? Jak wyglądają sprawy finansowe? Kto będzie ten zespół, tak powiem, finansowo? Czy już w 100% budżet jest dopięty dla tego zespołu? Takto, my máme nejaké podmienky, ktoré dal MHL. Tá podmienka je mať 800 000 eur na celú sezónu. A to je to, na čom teraz pracujeme, aby sme tie peniaze mali garantované. A práve do 31.1. chceme mať podpísané všetky zmluvy a všetky dohody na to, aby sme tie peniaze mali garantované. Keď tie peniaze nebudú, tak tú súťaž nemôžeme hrať. Pretože do rizika ja nechcem ísť a vôbec nikto z nás nechce ísť do rizika. Ale ako som hovoril, pracujeme na tom už 18 mesiacov a preto nechcem to pustiť len tak, že proste necháme to. Chceme to dokončiť. Do kiedy daliście sobie czas, żeby te finanse, ten budżet zamknąć? Ako som povedal, 31.1. 2014. To w takim razie bardzo dziękujemy. Dobre, ďakujeme. Życzymy powodzenia, trzymamy kciuki. I jeszcze tylko podsumowując, to właśnie jest i projekt MHL, i partnerstwo polskich reprezentacji z Hockey World, czyli to już jest oficjalny partner od początku stycznia.